OK, OK. Okamžite, ak mi skončia lietadla, mu dávam plus 1. Kámo, to čo mu dal? Mňa zramovalo ešte k tomu, dedečko! Vydáte Škoton 2-0, neviete čo ste tam robili vôbec? Lebo však všetci hrajú fotbal, vy máte kopanú zas. Jak si zahral? O tak. Nepíš to každému. Ja to zase udelal. Prestan. Sorry. Chovaj sa slušne do piči. Tak to bolo slušný, som sa zeptal, či bola dobrá hra, to je celý. Tak keby som nesedil v Conquerorovi, možno by mi to asi, ako mi nedošlo to úplne divné, ale... Zrovna v Conquerorovi, zvláštne. Opätovne, bez ohňa. Toto sú presne tie situácie, kedy by som Wargamingu najradšej tú hru otrepal o hlavu. A potom sa ho spýtal, že potom ako tá štatistika ti trošku nesedí, ne ty kokot? Ale ja trefím toho Koeniga na 19 km, sleduj, hala. Poď mi. To si trénoval? Tak nic, no. Tak to by sme měli. Dobrá, dobre, to mám, víš, jaký mám damage? Zapnul jsem si, pěkná grafika, super. Jsem čekal, že budu úplně poslední, takže. Tak to vidíme ani tabulku. Kde jsi radil? Lenin, vole, si stojí za skalou. No nic, tak já jdu umřít doprava. No nič, no, tak já si jdem robit damage. Pohodka, ne? Jako, toto bola tak úžasne vymyslená akcia. Natrpí cáramního. To je ono, pičo, to je hráč, ty kokot, to je jolo. Ja musím aspoň raz zistoliť, čak budem Rimana. Kokot, odraz. Lol. Sekundárky dorobia zbytek, ne? Pozri sa. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Čus. Ale tak já jdu na to Ačko jim pomoct a Hanover si řekl, že ne, Moskva, že taky, že ne, a Shima ta taky nevypadá, že sem jde. Kámo, já jsem to torpedo čapol! No to si robíš zo mňa normálně. To je, odtiaľ to sa nevypadáva z tejto dráhy, takže to je v pohode. Teda čože? Space Redvar vypadol? Haló? To sa ti... Čo? Ja, no, OK, tak dá sa. Čo, no to je. Inak tá teória o tom, ako budeme hrať s dedečkom v divízii, ktoré ti dá smoke, sa mi celkom páči. Že to v tej teoretickej rovine máme vyskúšané. Aha, tak díky, no. Ja viem, že som zle namieril. Who you are, si mal napísať. Nie, počkaj vlastne. Mama. Pardon. Who are you to judge me? Áno. Ja som chcel to vedľa! Nie! Kokot. Sprostý. Černý. Damn! Blbý. Puj! Idiot. To je kokot! On normálne! Ty si proste profesionálna kurva, ktorá len vyžiera. To si robíš prdel, ne? Za 240 som ho tam vybla z toho kľuka. Jako halo? A to... No, tak si mi práve dojebal Krakena, tak ho do piče. On má iné šmucige, bradavky začínajú tvrdnúť, ty vole. No, ľudia. A potom ukáž tecky. Alebo budem, ne. Kozi ven. Stop it. Get some help. Au. Nie. Kurva. Povedzme, že už som si celkom veril, že to Z-ko obehnem. Pomôžem ho dostrľať. A že potom na pohodu vybehnem na rigu a budeme sa obstreľovať Jumbarta. To ja ti garantujem, že ja som akorát tak guma. Kámo, veľká černá guma. Pretože ako ja ťažko niekoho nabrúsim. To akorát tento chat brúsi mňa pravidelne. Ja som normálne retardovaný, autistický a normálne mimo. Mne normálne vyjebalo kolečko z hlavy, niečo sa tam zaseklo. Čo, kam strieľam?
Moje oči boli vždy úplne jasným zrakom, jak orlím trpeli. Toto kurva je! Úplne v podstate som hneď vedel. Videl aj vedel. A to takto teraz? No to čo bolo? Tak myslím, že hento už neprežije. Strostra, ty kokot fuj. Deti, vidíte tú skalu pojebanú? Z tej skaly sa odjebú také malé skalky pojebané. To sa najebe na tie Tatry. Všetko sa to odjebe do takého mesta. Z toho sa vjebú tie paneláky, z ktorých sa jebe. A sú z toho takí dojebanci, ktorí mi chodia kúkať na stream. Alebo budem jak tie americké streamerky pri bazéne? Budem si opalovať šunky na leto? Tomáš? Áno. Prepáč. Čo ti to normálne jebe? Mama! Mama! Či som to ešte nezabudol? Prvýkrát v živote sa mi práve rozbilo lietadlo o loď. Haló? Dobre, no. Sven bohužiaľ prišiel akože moc odvážne, že ide pomôcť chlapcom svojim tam. Kluku. No ale udelal toho víc než vole ty skurvený bitevky, vole. Ale ja nerozumiem, ja tomu nerozumiem, Wargaming. Ja sa v tom strácam normálne. Tomu sa ale povie Boha, toľko damážu som spôsobil. Kokot, to si robíš prdel! Ale jak mu Wargaming nechal 40 HPček na konci? Aha, no, to je to torpedo, čo som... Ne! Poď, ale to bola sranda, Wargaming! Dopredu, do piči, hypsa! Lade, typický konzument... Aaaaaa, to som! Haló? Láďo? Ja som myslel, že friendly fire není